Zdravím všetkých pri ďalšom pokračovaní Kerbal Space Program. V tomto dieli sa konečne dostávame k záchrane našich troch stroskotancov na Eve. No už toto je tuším štvrtý diel, pokiaľ dobre počítam, celej prípravy. Aj keď boli zrýchlené na 15 minút, každý diel v reálnom čase trval cez pol hodinu alebo až hodinu. A na čo musíme urobiť ako prvé? Presunieme Kerbíkov zo záchranného modulu do pohonnej jednotky, do tejto strednej. Teória je taká, keby sa nám loď rozpadla, ostanú nám aspoň Kerbíci v tej strednej časti, tam majú asi najväčšiu šancu prežiť. Takže ich tam pomaly poprehadzujeme. Musím si nájsť najprv ten náš vstup do tejto kapsle, kde je? Nič, takže skúsime ich prehodiť. Tak, číslo 1. Je ten vchod. Nie som si istý, či som na neho niečo nepripolne, že mi nebudú môcť prestúpiť. To bola katastrofa. Dobre, tu je, už ho vidím. To je ono. Tak, pustí sa. Trysky. Pomalinky odmanévrujeme. Ops, ideme troška mimo. Jaj. Kusok doľava. Hore. Dopredu by sme mali ísť troška. Nie dozadu. Dopredu, tak. Pomalý. Ops. Ešte kusok, tak, teraz dopredu. Dole. No, už som tam. Ej, karamba. Ops, dúfam, že som nič neuroval. Tak sme tam zatlačili ten MechJab modul. No, konečne, máme to. Dobre. Naskočíme do tohto modulu, zoberieme číslo 2, počkáme, kým sa nám nahodia obrázky, tak. Teraz Jebediah sa presúva. Ten už by mohol byť väčší profesionál. Tak, hore, doprava, doľava, hore. Teraz zase späť. Musíme ich presunúť do tej druhej kapsly. Predsa len záchranný modul pôjde späť teda na povrch Eve sám, navádzaný počítačom, aby sme mali vôbec miesto na Kerbíkov. A ešte Bob. No, šup. Dobre, teraz hore. Ešte kúsok. No, sme na doraz. Teda, kúsok od toho. Načiahni sa, zober to. Tak. A sme tam. Výborne. Dostávame signál z riadiaceho centra. Takže vedúci kontrol, hlaste mi pripravenosť. Návrat, áno. Rampa, áno. Spoje, áno. Trajektorie, áno. Korekce, áno. Výstup. Takže, dámy a pánové, pripravme sa. Ty, Harry. Co je? Víš, že sa nacházíme na 4 miliónech liber paliva, jaderný náloži a v niečem sestaveným z 270 000 součástek? Jo, ale tobie to asi dělá dobře, viď? Tady startovní středisko. Čas minus 1 minuta, všichni členové posádky uzavřete si přilby. Čas minus 31. Začíná automatický start. Pilote, zapněte pomocné zdroje. Pánové, letíte do boje. Bůh s vámi. Už teď jste hrdinové. Užívejte si letu.
Čas minus 29. Čas minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hlavní motor pořádku. Tak, po takomto epickom štarte máte zase mňa pri mikrofóne. Robím zrýchlené toto video, taktiež robím prestrih celej tej cesty od Tialto až na IF, pretože je to vyše pol hodina pozerania sa na mapu. Myslím, že by to asi nikoho nebavilo. Ja som to komentoval live a mám asi 2 hodiny videa celej misie, kde som točil všelijaké hovadiny od obľúbených filmov až po obľúbené hry a podobne. Mimochodom, keď sme u toho, spomeniem aspoň Bioshock Infinite, ktorý teraz vyšiel, doporučujem úplne každému, perfektný zážitok som z toho mal. 13 hodín čistého času som tomu dal a dosť som tam hľadal všetko možné. Za 13 hodín sa to dá prejsť s tým, že teda si to budete užívať. Príbeh je super, grafika úplne nádherná, aj keď je to na niektorých častiach mohli sa vyhrať viacej, ale hlavne to kvôli tomu, že to išlo aj na PlayStation a podobne, tak museli ubrať polygónov. Ale ináč celkový dojem z tej hry naozaj super. Jedna z mojich najobľúbenejších hier tohto roka. No, tu sme už na setavacej dráhe z EVE. Snažím sa trafiť na 72 500 metrov nad povrchom a brzdiť o atmosféru. A hlavne dúfať, aby som sa nerozpadol cestou v tej atmosfére. Troška sa snažím zarovnať, aby sme nešli úplne na krivo. Ale myslím, že odtiaľ toto už môžeme dať zatiaľ normálne rýchlosti. No, prečo to ešte nechám troška zrýchlené. Je to len stále zarovnávanie sa a určite vám ukážem spomalenie v normálnej rýchlosti, ako brzdím atmosféru, stiahnem všetky solárne panely, aby sme ich neurvali. Nechám si jeden pre každý prípad, ten stiahnem až na koniec. Tak, jeden keď stratíme, tak to nebude také strašné. Mimochodom, keď si všimnete ukazovateľa paliva, tak som na tom veľmi biedne. Ledva sme sa sem dostali a ešte sme nezabrzdili. Tak, dostávame sa do atmosféry. No, tu už máme normálnu rýchlosť, začína sa prejavovať trenie o atmosféru. Tu som naozaj dúfal, že sa nám nič neurve. Našťastie ten letový model, ktorý sa snaží ešte vylepšiť a budú ho celý prerábať, nie je taký, že nám to, ak by som to povedal, zohľadňuje také tie výstupky na celej lodi. Ináč by sme sa rozpadli. Tie bočné motory spodné by mali väčší ťah, teda väčšie trenie ako tie vrchné a proste by sme sa začali točiť a urvali by sme sa, rozhodne by sa to rozpadlo. Čiže potom v ďalších vydaniach Kerbal Space Program budeme musieť už dávať väčší pozor, tá až keď prerobia ten letový model. No, mal som ísť asi nižšie ako 72 500, pretože sme vonku z atmosféry a nezabrzdili sme dostatočne. Budeme musieť použiť drahocené palivo. A zabrzdiť pomocou motorov. Stále máme veľkú rýchlosť, 4600 dačo metrov za sekundu. Máme dosť málo paliva a to ešte sa chceme vrátiť späť. Húha. No nič, skúsime brzdiť. Uvidíme, čo to spraví.
Dúfam, že budeme mať dosť paliva na zabrzdenie. Troška to tu zrýchlim zase. A urobíme komentár v postprodukcii. No, takže som späť. Teraz zase hovorím už postprodukčne. Snažil som sa zabrzdiť našu rýchlosť, aby sme dostali peknú obežnú dráhu. Lenže sme už ďaleko od daného bodu, od periapsis. Tak budem sa musieť posunúť sem na druhú stranu, zarovnať obežnú dráhu na pekne vodorovnú. Teda no, relatívne k našemu pohľadu. Stále som si lámal hlavu, čo urobiť, aby sme ušetrili čo najviac paliva. Jebediah mal návrh odhodiť jednu palivovú časť, tá celú tú pohonnú jednotku, prečerpať všetok palivo zbytkové do jednej pohonnej jednotky a pokúsiť sa zabrzdiť len s ňou. No, poslali zatiaľ správu na riadiace centrum, tým to musia odobriť, takže zatiaľ sa budeme pokúšať brzdiť s obidvoma. Momentálne len natočíme našu orbitu. Vysunieme aspoň jeden solárny panel pre každý prípad. Varpneme sa k, tak povedzme tak 15 sekúnd pred periapsis, aby sme mali čas sa natočiť v protismere letu. A došla odpoveď z riadiaceho centra. Začneme prečerpávať palivo asi do iba jednej pohonnej jednotky. A povedali, že ešte jeden obeh a mali by sme sa odpojiť. Čiže ešte pri tomto obehu sa pokúsime brzdiť s obidvoma pohonnými jednotkami a pri ďalšom prelete prepumpujeme zbytok paliva a odpojíme tú jednu. Mali by sme tým pádom oveľa ľahší a možno aj ľahšie sa nám zabrzdí. Dávam si 30 sekundový náskok. No a myslím, že môžeme začať s prečerpávaním zbytkov paliva už je iba v tých krajných nádržiach. A ešte troška. Počkáme, kým minieme toto palivo v tejto nádrži. Nerovnomerne sa mi míňa palivo. Neviem, neprišiel som na to, prečo to tak je. Predpokladám, že ide o bug pri toľkých nádržiach a tomto štýle, že sú tri plavidla v jednom v sebe, tak sa mi proste naozaj nerovnomerne míňalo palivo z samotných nádrží. Takže začneme prečerpávať palivo a aspoň tie zbytky, čo máme v týchto krajných, a budem sa snažiť dorovnať tie krajné nádrže na pohodnej jednotke číslo 1. Tak, ešte tu máme nejaké palivo. No a to bude asi všetko. Sme na suchu. A ešte tu boli nejaké drobky. Myslím, že sa varpneme teraz znova dookola. Myslím, že či ešte neprehodím aj nejaké to RCS palivo, lenže to nám moc nepomôže. Tak presuniem len pár častí, pár jednotiek toho paliva. Budem sa asi musieť spoliehať na to, že zabrzdíme s
tou jednou časťou pohonnou. Tak, odokovali sme sa, použijem RCS palivo na odtlačenie sa troška ďalej, aby sme si neurovali nejaký motor. Tak. Dobre, to by mohlo stačiť a my ideme zase brzdiť. No, teraz sme ľahší, mali by sme, dúfam, úspešne zabrzdiť. Tam som sa ešte zľakol, že som zabudol kerbíkov v tej časti, ale potom som spomenul, že vlastne som ich dával iba do jednej, lebo úplne na začiatku som plánoval ich rozložiť, aby bolo možné potom sa oddeliť a jedna časť by mohla ísť niekam inam ešte. Ale vzhľadom nedostatku paliva sme to zrušili. Takže asi to tu znova zrýchlím, aby sme dostali cirkulárnu orbitu, už to nemáme tak ďaleko. Takže zase z rýchlenej časti dostaneme zaokrúhlenú orbitu, pekne skoro vodorovnú a môžeme sa pokúsiť ísť na pristátie. Teraz už keď som v postprodukčnom móde znova, pri tomto zrýchlení, tak viem, jak to dopadlo. A musím povedať, že to bol odvážny čin. No ale nechajme sa prekvapiť. Zapnem všetky solárne panely, lebo táto časť bude obiehať na okolo Eve. Keby sme mali viacej paliva, tak to bol vlastne pôvodný plán. By sme rozdelili tieto dve časti a nechali ich obiehať oproti sebe, teda jedna časť by bola na periapsis, druhá na apoapsis, proste na druhej strane planéty. Tým by sme zvýšili šancu, keď sa záchranný modul odlepí od Eve, aby sa stretlo aspoň s jedným, ten by ho už potom dotiahol domov. Keďže ale nemáme toľko paliva, jeden nám bude obiehať na takej excentrickej orbite a s druhým sa pokúsime dokovať. No už tak a máme cirkulárny orbit, natočíme si loďku v protismere, prečerpáme ešte zbytok paliva do veľkých nádrží, tie som vlastne nepoužil, iba pri štarte som omylom tam zabudol vypnúť čerpanie paliva z nich, to sú tie malé šípky na krajoch. Tak, tu nám chýba ešte trocha paliva. Tak, dorovnáme to, aby sme boli vyvážení. Nemáme ani dostatok paliva, aby sme boli úplne naplnení s týmto záchranným modulom. Nevzdávame sa, ideme ale teda oddokujeme a ideme pristáť. Troška sa odsuneme pomocou RCS paliva, aby sme do toho zbytočne nenarazili. Celá táto časť už nemá žiadne palivo. Má len troch kerbíkov na palube. Má ešte RCS palivo, ale je to v podstate taká malá stanica momentálne. Bude obiehať okolo Eve. Zapneme navádzací počítač. Tento je tu špeciálne na to, len aby nás dostal na povrch planéty. S tým, že sa budeme snažiť trafiť priamo k našim kerbíkom, aby sme nemuseli ďaleko bežať. Predsa len gravitácia je extrémne vysoká. Kerbíci ledva vyskočia. Áno, toto je náš cieľ. Pomoc. Tak majú vlastne nastavený svoj signálny maják. No a poďme na to pristáte. Musím pozapínať všade zase, aby mohol čerpať palivo z týchto nádrží. Tak, pekne. Jedno po druhom. Zapnúť ten motor som zabudol, takže to tiež trebalo. Tak.
Dobre, už čerpá palivo z nádrží na okolo. No ako som vravel pri testovaní, samotné toto plavidlo sa dostane na obežnú dráhu našej domovskej planety bez problémov. S tým, že bude odhadzovať ešte tie nádrže cestou a tak ďalej. Čo som zabudli pripočítať je, že on musí použiť ešte palivo na zbrzdenie obežnej dráhy a presne zameranie sa na pristávací, teda tam, kde máme pristať, čo je, jak tak pozerám, nám to žere strašne veľa paliva. Joj, vidím fail, strašný fail. Už len sme sa dotrepali na výpary. Ešte musíme zamerať našu pozíciu presne. Keď už nás raz zamerá takto MechJab automatika, tak už nebudeme musieť používať palivo skoro vôbec. Malo by nás spomaliť atmosféra dostatočne. Následne použijeme padáky a uvidíme, že ako nás to zbrzdí, či budeme musieť použiť motor alebo nie. Pamätajte, že pristávať v rýchlosti väčšie ako 10 m za sekundu skoro garantuje, že sa niečo urve. Fú, už máme skoro preč celú nádrž, jednu. No, neviem. To palivo sme minuli dobre, polku jednej nádrže. Vlastne polku dvoch nádrží, lebo idú oproti sebe, je to v ten štýl asparagus, to tie kroky. Ešte nás to troška zamerá. Dobre, ten zbytok by nás mala zbrzdiť atmosféra. Teoreticky. Čo teraz urobím, je vyhodím začína sa už trenie. Vyhodil som padáky, ktoré sú na brzdenie. Tie nás nemajú zastaviť, ale majú nás spomaliť pekne. Bez, aby sme spomalili tak, že keď sa vysunú hlavné padáky, že sa nič neurve. No, už ide. Je z nás pekná kométa, je to hlavne kvôli tomu, že atmosféra je tu veľce hustá a tam je náš cieľ. Ideme trocha rýchlo, neprestrelíme to, už sa vysunuli tie ťahacie padáky. Keď si všimnete, tie padáky samotné nemajú tento efekt na sebe, pretože sú v zákryte za hlavnou loďou, hlavnou časťou lodi. Pozerám na mapu, že či sa trafíme. Nechcem to preletieť, možno budem musieť urobiť mierny zážeh. Vypnem ten pristávací autopilot. Tak. A skúsim troška sa zbrzdiť takto, lebo už sme skoro nad tým. Tak ešte troška, nesmieme míňať to palivo, budeme ho potrebovať na návrat. No, sme celkom. Skoro sme u toho. Keby si sa rozhodne už tešia. Už ešte zo spodu mávajú na svoju záchranu. Koľko máme? Cez PSM presiahli 200 m za sekundu, smerom dole. Vyhodíme hlavné padáky. Tieto menšie by sa mali otvoriť skorej, ako prvé, vo vyšších výškach. Mali by nás dostatočne spomaliť na to, aby nás tie veľké neroztrhli, keď sa otvoria. Hlavne pri tejto gravitácii. Koľko máme? 130 m za sekundu a klesá naša rýchlosť. To je tá výhoda hustej gravitácie, hustej atmosféry, že
nás pekne spomalí aj bez použitia motorov. Ale v kombinácii s veľkou gravitáciou je to veľmi, veľmi nepríjemné. Taktiež treba spomenúť, že na EVE by nefungovali tie prúdové motory na lietadla, pretože tu nie je kyslík. Atmosféra neobsahuje teda žiaden kyslík. Určite by tu fungovali lietadlá, ale museli by mať iný pohon. Buď na jeden atomový motor, neznamená, či by to stačilo, alebo na normálny raketový motor, a myslím, že tá atmosféra dáva dostatočný vztlak na celkom dlhý let. Neminulo by sa toľko paliva. Môžeme to niekedy vyskúšať. Uvidíme, ako sa nám podarí táto záchrana. Sme na 77 metrov za sekundu. Ak otvorili sa nám tieto spomalovacie padáky, spomalili nás krásnych 37 metrov za sekundu. Musím povedať, že sa otvárajú veľmi blízko povrchu, čo sa mi moc nepáči. Čakal by som, že sa otvoria skorej. 1,8 km od našeho modulu, od našich kerbíkov. Vystrčíme nožičky. No, zdá sa, že budú šlapať kúsok. Ale nebude to asi viac ako kilometer. Čo sa dá pomerne zvládnuť. No už by sa nám mohli otvoriť hlavné padáky. Ah, dobre. Máme to tu. No, 11 metrov za sekundu. To není dostatočné. Ako som vravel, všetko na 10 metrov za sekundu si koledujete o ulomenú nožičku. Alebo niečo sa proste môže urvať, hlavne keď mám ešte aj motor úplne tak na spodku. Pomalinky, budem musieť urobiť asi zážeh a ešte nás spomaliť. Len nevidím svoj tieň. Už sme asi blízko povrchu, tak 5, dobre, 7, 6, 5, Dobre, sme tam. Vidím, že tie nožičky sa nám nejak rozčapili, takže drží nás to tu prilepených teda riadne. Vysunieme rebrík. A myslím, že môžeme ísť a ešte odhodíme pomocný navádzací počítač, no už nebude treba, musíme odhodiť všetok balast, aby sme boli čo najľahší. Myslím, že môžeme ísť pre prvého kerbíka. Tak, koho? Jebediah? Ideme, Jebediah Kerman. Tak, gravitácia je strašne silná. Nič, teraz zrýchlím trocha čas, kým dobehneme tých 500 metrov k našemu záchrannému modulu. Tak, maratón na 500 metrov, a maratón šprint. Aj keď držím shift a keby akože uteká, tá gravitácia ho drží pri zemi, absolútne nepustí ho. Chvíľku mu to potrvá, kým tam dobehne. Na chvíľu sme tam, 300 metrov ešte. Uteká, gniaví ho gravitácia. Mimochodom, čítal niekto od Isaaca Asimova, Ťažká planéta, to bola vlastne zbierka poviedok, čo som mal, bola to Ťažká planéta, ale zbierka poviedok od viacerých sci-fi autorov. A tam bola tiež taká, že pristáli na planete, kde bola veľká gravitácia a všetkých to rozpúčilo. Potom ich tam našli nejakí domorodci, ktorí žili v tej veľkej gravitácii a nevedeli si to predstaviť. Celkom sranda. No a sme tu, ideme k rebríku. Hej. Ne. Ach, bože. Houston, máme problém. Nedočiahneme na rebrík. Trísky absolútne nepomáhajú. Ne! No!
No, tak, to je fail teda strašný. Netreba podliehať panike, zoberieme druhého Kirbyka a budeme dúfať, že viac hlav, viac vymyslí. V tomto prípade budem môcť vyskočiť na Kirbyka jedného a potom sa dočiahnuť na rebrík. Ježiš, to je jeden fail za druhým. Už nemám aj dosť paliva na návrat. Ešte sme sa neodlepili ani od Eve a v prvom rade sa nemôžeme dostať do záchranného modulu. Ježišmária. Dobre, tak troška to zrýchlim, aby sme tu nekúkali, jak Kirby sprintuje. Tak, zase v postprodukcii. V postprodukčnom móde. Dobre, Kirbyka sme zrýchlili a... Dúfam, že sa mi podarí vyliesť na Kirbyka a dočiahnuť... rebrík. Jedného by sme možno museli obetovať a nehať tu a prísť pre neho znova. Alebo možno dotankovať našu stanicu na obežnej dráhe, vyniesť dvoch a potom sa vrátiť pre toho posledného. No, uvidíme, ako sa to bude dať. Máme ešte RCS tanky, ktoré sa dajú odhodiť na spodku. Možno, že by sa dali dostrkať ku rebríku a Kirby by na ne vedel vyskočiť. Alebo, ako tak pozerám, ešte tam v kuse celý ten navádzací modul, ktorý sme odhodili, ktorý nás doniesol sem bezposádkovo. Možno by sa dal dostrkať pod rebrík. Budeme tu asi chvíľku s tým zápasiť. Troška to zase zrýchlim. Takto v zrýchlenom móde to bude asi najlepšie, lebo hral som sa s tým pomerne dlho, kým som to tam dotlačil. Veľká gravitácia spôsobuje, že sa s tým nedá pohnúť poriadne. Pomaly s tým bojuje ten Kirby chudák. Ops, teraz sa troška zasekol. Tak, odsekli sme ho, tým sme sa prepli na niečo iné a potom späť, on sa automaticky postaví. No, už sme skoro tam. Tak, už to máme pod rebríkom. Ne, to je vedľa, sakra. No a ešte kúsok to potlačíme. Tak. A dočiahneme ten rebrík odtiaľto? Mohli by sme. Áno, máme ho, super, dobre. Fú, prekonali sme prekážky. Naskočí jeden kerbík do... Hops. Čo sa stalo? Kirbyk vybuchol. Ale prečo? Haló? Sakra. Čo sa stalo? Že by padol? Nespadol peca zóneho z rebríku. Skúsime s tým Jebediom. No, ešte kusok. Ak, už to mal. Tak späť. Op, sakra. Vyskočíme a chytíme. Dobre. Zachytili sme sa. Ideme v pohode hore. No. A on sa pošmykne na konci a začne padať a vybuchne. Čo to, sakra? To sa mi nezdá, že by bolo v poriadku. No, ale zo záchranných troch kerbíkov... Zachraňujeme už iba jedného. No. Zmyšľam, že zdvihnem nožičky a že to pomôže sa dostať na rebrík, ale máme tam hneď motor a už pozerám, že nám ho dobre skôr neurvalo. A ešte drží, dobre. Takže to nám tiež nepomôže. Čo teraz? Zobreme posledného Kirbyka, skúsime to s ním ešte. No poďme, skúsme to ešte raz. Dotretiť sa všetko dobré. Ale zrýchlim to znova. No neslávna záchranná akcia. Už sme dole minus 2 Kirbyky. Kirbyci. Toľko čakali a potom nemôžu sa vyštverať na záchranný modul, to mi nevyprávajte.
Zase je to na niečo dobré, aspoň sa poučíme, že kabína by mala byť asi na spodku, motory by sme museli dať asi z boku a krbici by nastupovali priamo do kabíny bez rebríka, lebo vidno, buď to je asi bug, alebo je taká vysoká gravitácia, že pri tom manévri, ak oni prestupujú z rebríku na nádrž, vlastne spadnú o kúsok a pri tej vysokej gravitácii ich to asi rozpučí. A je to dosť zvláštne, musím povedať. Nečakal som to, dnes sa mi to ešte nestalo. Popravde, keď tak rozmýšľam, ja som sa nikdy ešte z Eve nevrátil. So žiadnou loďou. Žiadna sa neodlepila od povrchu. Toto je vlastne taký prvý pokus. Ale myslím, že keď sme sa odlepili od, no neviem, z našej domovskej planety, tak by nám to mohol... Teraz spadol a nič sa mu nestalo. Takže to nebude tým padaním. Hop, teraz som sa tu napichol na ten radarový tanier. Či radarový, satelitný. Nemôžem sa z toho dostať. Ach jo, ťažký fail toto, táto záchranná misia. Po toľkej príprave... Počkať. Dobre, teraz sme sa odlepili z toho. Troška to posuniem zase do jednej strany. Tak. No, chyca. Ja už to mal. Vyskoč. Dobre, sme. Opatrne. Pôjdeme hore. Sakra. No, tak sme minus 3 kerbici. Nemáme koho zachraňovať. Skúsme teda aspoň, či sa nám loď dostane na obežnú dráhu. To by aspoň sa mohlo podariť. Rozmýšľam, že podhadzujem aj tento balast, čo je dole. Tak. Aby sme boli čo najľahší. Klesa k tej zemi, tá gravitácia je neuveriteľná. Stále keď vidíte ten efekt, ma to vždy tak prekvapí. Nožičky máme rozčapené. Dúfam, že sa odlepíme od zeme. Vypneme rotáciu. Na plné pecky. Pome. Ne. Ne. No, tak tam išiel záchranný modul, ostal on po ňom jak niečo z katalógu z IKEA. A postal si sám. Ach jo. Takže, vyhlasujem oficiálne túto misiu za neúspešnú. Ale keďže je to veda, takže sme sa aspoň niečo naučili. Zistili sme, že jeden veľký motor nebude stačiť. A toto nás nezastaví. Na Eve sa dostaneme s kerivíkom a aj odlepíme, aj keby čo bolo. A len s základnými súčiastkami. Nebudem používať žiadny plugin. No možno na cestu k Eve by som použil veľký tento jontový pohon. Ale na pristáte a odlepenie budem používať len normálne súčiastky z Kerbal Space Program. Takže dúfam, že sa vám táto časť páčila. Aj keď sme neúspeli. Tu je Vlado Portos. Uvidíme sa neskôr. Thank you.